Je posledný marcový deň, pripravené sú najnovšie správy. Rusko a Ukrajina budú zajtra pokračovať v mierových rozhovoroch prostredníctvom videospojenia, oznámil kyjevský vyjednávač David Arahamia. Podľa jeho slov Ukrajina navrhla, aby sa lídri oboch krajín osobne stretli, ale Rusko takú možnosť zatiaľ odmietlo s tým, že je potrebné urobiť oveľa viac, keď ide o návrh dohody. Ukrajinská vláda vyslala do Mariupoľa autobusy s cieľom dodať humanitárne zásoby a evakuovať uväznených civilistov. Podľa mestskej rady počas mesačnej blokády Mariupoľa tam zahynulo takmer 5000 obyvateľov a v obklúčení ostáva asi 170 000 ľudí. Blížia sa voľby, ktoré sa budú konať v nedeľu 3. apríla a voliči budú voliť prezidenta, poslancov do Národného parlamentu a vládu v Belehrade a v ďalších niekoľkých mestách. V Srbsku má právo voliť viac ako 6,5 milióna občanov. Prezident bude zvolený na 5 rokov, poslanci na 4 roky. V celej krajine bude otvorených 8267 volebných miest, ale ani jedno nebude na Kosove a Metohii kvôli rozhodnutiu vlády v Prištine. Voliči z Kosova môžu prísť voliť do srbských miest Tutin, Raška, Kuršumlia a Bujanovce. Volebné miestnosti budú otvorené od 7 hodiny ráno do 20. večer. Dnes o polnoci začína volebné moratórium, ide o ukončenie volebnej kampane a vtedy nastáva tzv. Ticho pred voľbami a potrvá do nedele do 20. hodiny, kedy sa zatvoria volebné miestnosti. Počas volebného ticha je zakázaná volebná propaganda, reklamy, predvolebné zhromaždenia na verejnosti a zverejňovanie výsledkov volieb. Vo volebnej miestnosti a 50 metrov od nej je zakázané vyvesiť symboly politických strán a iné propagačné materiály. Veľký priestor niekdajšej tzv. Americkej bary vo Vojke, ktorý mnoho rokov pustol ako nelegálna skládka odpadu, je teraz očistený a to vďaka občanom okolitých ulíc vo Vojke, ktorí posadili 220 sadeníc všetkých druhov ovocia. Iniciátor Miroslav Jekič, ktorý zabezpečil sadenice, pomáhal pri sadení aj s kopaním jám a ako hovorí, so susedmi sa dohodli, že tento priestor upravia, aby mali v blízkosti pekné miesto na prechádzku a deti na hru. Miestne spoločenstvo vždy podporí dobré nápady občanov, najmä ak ide o zeleň, pretože vo Vojke nie je dostatok zelených plôch, vyhlásila predsednička Rady miestneho spoločenstva Jelena Indičová. Prvé plody stromov môžu očakávať za 3 roky, neplánujú ho striekať chemickými prípravkami, preto deti pri hre si budú môcť oberať zdravé ovocie. V divadelnej sále v Starej Pazove včera večer bolo odohrané predstavenie Ručný rád. Išlo o čiernu komédiu, ktorá vznikla podľa textu francúzskeho autora Jeana Clauda Dena a zahrali si tu tri belehradské herečky Dára Džokičová, Izidora Miničová a Branka Šeličová pod vedením režiséra Milana Neškoviťa. Tri rôzne ženské charaktery opisujú rôzne nenávistné pohľady na mužov, aby nakoniec zistili, že bez mužov sa predsa len nedá žiť. Premiéru s týmto predstavením mali herečky v roku 2015 a dobrú energiu priniesli aj do Starej Pazovy, za čo ich diváci odmenili dlhým potleskom. Organizátorom tohto podujatia je Stredisko kultúry Stará Pazova. Zaujímavosti z Vojvodiny. Na dnešný deň 31. marca v roku 1991 bol v pivnici založený miestny odbor Matice slovenskej v Juhoslávii ako 14. v poradí. A od zajtra 1. apríla do 10. bude v pivnici prebiehať 27. ročník divadelného festivalu Dida v organizácii Ochotníckeho divadla Janka Čemana. Slávnostné otvorenie festivalu bude zajtra o 19. hodine. Líder prvej ligy Srbska, volejbalový klub Omladi nad Snové Bánovce, včera večer na domácom teréne jasne a presvedčivo vyhral nad súpermi Spartaku z lígu výsledkom 3-0 po setoch 25-12, 25-13 a 25-10. Zápas 20. kola sa hral v Staropazovskej hale a po zápase bol Novobánovčankám udelený pohár pre víťaza prvej ligy Srbska. Následujúci zápas odohrá Omladi nad 9. apríla, keď bude hosťovať v Belehrade a zahrá si s tímom Ród. A od budúcej sezóny nastúpi Omladinac v najvyššej úrovni súťaže Superligy Srbska.
Piatok oblačno po celý deň bez slnka, len z rána možný krátky slnečný interval a ďalej počas dňa už len oblaky so slabým dažďom popoludní, ktorý môže byť farebný, respektíve žltý. Meteorológovia hovoria opäť o saharskom piesku, ktorý sa prostredníctvom vetrov, oblakov a dažďa dostal zo Severnej Afriky až nad naše územie. Teploty od 7 do 20 stupňov a vietor bude fúkať premenlivo, bude meniť intenzitu, do obeda zafúka mierne, po obede už len slabo. A ešte blahoželanie, kto oslavuje meniny na prelome mesiacov. Dnes, 31. marca, má meniny Gabriela, zajtra 1. apríla Hugo. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.